Trojizbový byt na Hlinkovej 22 s výhľadom na botanickú záhradu. Ukáže nám ho Ladislav Pustaj. Hneď na začiatku vám povieme o jeho nespornej výhode. Má balkón a aj lodžiu s pekným výhľadom na okolie a jedným dychom dodáme, že je necelé 2 km od centra mesta. Drevené podlahy, kombinované s dlažbou a vstavané skrine, dávajú dobrý základ na to, aby ste si s týmto priestorom naložili podľa seba. Mimochodom, je to 69 m2 a pivnica. Bytový dom aj spoločné priestory sú z brusu nové a myslelo sa aj na moderný komfort bývania. V byte je videovrátnik. Ak hľadáte byt so štedrou výmerou v blízkosti centra, neváhajte ma kontaktovať.